Takže čaute, vítajte u nás na kanáli po veľmi, veľmi dlhej dobe, za čo sa zároveň ospravedlňujeme, ale sú na to nejaké objektívne príčiny, nakoľko ja som menil adresu, prerábal som byt, bolo to hrozne moc. Tak sme sa rozhodli teda, že znova začneme trošku s tými videjkami, nejako čo si ponatáčame. A momentálne by som chcel začať, alebo teda chceli by sme začať s Martinovou novou hračkou, ktorá asi až tak nie je úplne nová, nakoľko ju má, koľko, asi rok? Asi rok. Minulý rok ju proste kupoval. Jedná sa o to, že je to proste nové GPčko. GPP jednotka, model MK23. Martin povedal, že by chcel novú zbraň a rozhodol sa ku nej zháňať zároveň nejaké doplnky, aby si urobil nie radosť, ale veľkú radosť a tým pádom bolo nahodené aj svetlo s kolimátorom. Aby sme si tú zbraň trošičku tak priblížili, ako som už povedal, je to model P1. P1 znamená, že je to niečo kratšie oproti kastovke, čiže je to kompaktná verzia, kde celková dĺžka zbrane je nejakých 187 mm, šírka zbrane 36 mm, výška bez zásobníka je 133 mm, dĺžka hlavne, alebo teda samotnej hlavne je nejakých 93 mm, a váha zbrane je, dá sa povedať, že je veľmi príjemný 647 gramov, ale chcel by som povedať, že bez zásobníka. A so zásobníkom je to zmena nejaké váhe nejakých 735 gramov. Zásobníky, ktoré sú dodávané ku tej zbrani, sú 15-ranové, sú tam nahádzané nejaké náboje vnútri, viac menej len tak kvôli videu. V krabici si mal ku tomu čo? Dva zásobníky, boli tam aj výmenné chrbty, nepamätám si. Jasné, boli tam výmenné chrbty, niekoľko druhov, boli tam zásobníky, boli tam to čistenie základné, tam bolo, myslím. Samozrejme, nástrelný perč, ako vždy, pri každej zbrani. Mm-hmm. A priznám sa, že to video je to dosť narýchlo, takže si už úplne nepamätám, čo bolo presne obsahom toho, ale myslím, že toto všetko, čo sme vymenovali. Ale výmenné chrbtiky tam boli, samozrejme. Dva zásobníky štandard, čiže je to nejaké takéto balenie klasické Grand Pavirácké, na ktoré sme zvyknutí. A čo ma naozaj prekvapilo na týchto zbrani, tak to je, zobral by som to tak, GPčko, z nejakého dôvodu, nejdem hovoriť, koho to bol nápad, alebo kto s tým prišiel, ale sa rozhodli tú zbraň trošičku zmodernizovať. Nie je to nejaká že úplne nová generácia, človek by musel čakať v tom nejaké zázraky. Má to takisto klasické uzamykanie cez rotáciu, cez hlaveň. Jediný rozdiel je v tom, že už vnútri nie je odvalovanie cez ten valčík, ale vnútri kolík. Zbraň momentálne asi nebudeme rozoberať. A k tomu už nejaké videá boli. Je to klasické rozoberanie GPčka, na ktoré sme vlastne všetci zvyknutí. Zo zbrane sme dneska strieľali, takže zbranie je naozaj špinavá, zasvinená. Nechce sa mi to tu nejakomu zrozoberať, lebo naozaj dneska dostala to za uši. No a teraz ku tým zmenám. Prvá vec, ktorá aspoň mne udrela do očí už z prvých fotografií, keď som to videl, bol záver. Mne sa veľmi páči tento záver. Má veľké rozšírenia vo vrchu, je to zdrsnené. Zdrsnenia sú dosť široké, čiže rukou to človek pekne zachytí, takisto sa ten záver pekne drží v rukavicách. Nie je v tom najmenší problém. Veľká výhoda je zase v tom, že aj keď človek má z toho nastrieľané treba celý deň, ako teraz cez leto, vonku je teplo, ruky máme spotené, mokré, tá pokožka je trošku citlivejšia, no napriek tomu to nejako nedrhne, neškrábe, neničí to tú pokožku. Čiže myslím si, že ten grip, ktorý je na tom závere, na to natiahnutie, je podľa mňa perfektný, dobre zvolený, široký, pevný. Zbrane stále za čo chytiť, netreba sa naozaj ničo brať. Keď už som pri tom držaní, alebo teda pri tom gripe, čo ma celku baví na tom, tak GPčko mám vlastne upravený grip aj napríklad v týchto miestach, kde je podstatne lepšie držanie zbrane. Je to veľmi príjemné, takisto neškrábe to. Veľký krok dopredu. Zbraň sa mi veľmi dobre drží, vzhľadom k tomu, že sme dneska s Martinom z toho čo si nastrieľali. Vyskúšal som si ju zasa po x mesiacoch, takže maximálna spokojnosť. Budú aj nejaké videjka zo streľby? Podľa možností, čo si máme natočené, skúsili by sme to dať potom nakoniec ku tomu, kde ešte na to zvedaví, ako sa to správa, ako sa to drží, tak na konci videa to potom uvidí. Ďalšia ale veľká zmena, ktorá je napríklad na tom GPčku, čo sa mne hrozne páči, je to, že už je tam vlastne pripravený kolimátor. To znamená, že hore je nejaká krytka, ktorá sa dá zhodiť. V GPčku je možné kúpiť tieto doštičky, ktoré sa dávajú pod kolimátor. Ale tu doplním, že doštička bola originál od firmy Vortex, vlastne značky toho kolimátora.
Čiže vybral som jednu z nich, tam ich bolo niekoľko. Ha, čiže to nemáš GPčkovú, ale od Vortexu. Origoš, dobre. OK, dobrá informácia. Napríklad toto som nevedel ani ja. Čiže Vortex má jak kolimátor, tak vlastnú doštičku. Pasuje to tam všetko. Ďalej, Martin nahodil na to svetlo, olajtku, má to dole aj s laserom. Ja som sa s Martinom už predtým na túto tému bavil, vravil, že ten laser úplne nepotreboval, ale bolo to za veľmi rozumné peniaze. No poviem, otvorene bola lacnejšia ako taký istý model bez laseru. No. Pridaná hodnota. Jednoducho kúpil, zobral, mal. No a čo sa dá povedať ešte o tej zbrane, tak vo všeobecnosti hrozne sa mi páči. GPčka mi sedeli v ruke, vždy som mal z nich, dá sa povedať, že nejaký taký dobrý pocit. Je tu veľmi dobre zvládnutá povrchovka, dobre urobené nejakým spôsobom tie gripy, dobre sa to drží, je to príjemné do ruky. Sú tam výmenné chrbty, čiže nie je problém. Nie je problém si to nejakým spôsobom prispôsobiť. Či už má niekto väčšiu ruku alebo menšiu, či už je to naozaj muž, že má tú ruku ako lopata, alebo pre nejakú ženu, ktorá má proste tie ruky menšie. Podľa mňa ideálna záležitosť. Táto P1 má ešte aj trošičku tú výhodu, ako som povedal, je kratšia oproti klasickej kastovke. To znamená, že ľahšie sa nosí. Menej to trčí spod oblečenia, pokiaľ má človek nejaké vhodné púzdro. Ideálne napríklad Kydex, za mňa akože na 100%. A toto je jedna z tých zbraní, nad ktorou naozaj reálne ja uvažujem, že by som si ju zobral pre seba, lebo dneska sme z toho zastrieľali, dneska sme čosika poskúšali. A na moje veľké prekvapenie, ja čo nestrieľam napríklad z kolimátoru, tak ten kolimátor sa mi veľmi, veľmi páčil. Funguje ako má a myslím si, že tej zbrani to naozaj dodáva nejaký taký, nazval by som to taký punc použiteľnosti. Tu z druhej strany. Pokiaľ by chcel niekto tú P1 kupovať, takisto dá sa na to vymeniť poistky, väčšie, menšie, nie je problém. Takisto štandardne záchyt zbranie rovnako pre praváka ako aj pre laváka. Na tom sa u GPčko absolútne nič nezmenilo. V podstate aj geometria držania tej rukovete je rovnaká, nemenil sa tam žiaden sklon, žiadne uhly. Kto je na tie GPčka zvyknutý, ľudia si môže kúpiť niečo nové, niečo ďalšie a vôbec nebude sklamané. Vidíte aj tu na tej zbrani, že je tu proste špinavé. Blbli sme to s tým robili hlúposti, takže... Martin, prečo si ju ty vybral? Tak si dobre spomínaš. Bolo to tak, že sme išli upravovať to, čo už máme a vybrali sme sa s Petrom v podstate do Grand Paveru s tým, že on potreboval nejaké nové veci na svoje náradie. Ja som si chcel tiež niečo dokúpiť a skončili sme tam vlastne v podnikovej predajni, kde nám túto pištoľ predstavili. Na čo ja som sa na mieste rozhodol, že ho beriem. Áno, v podstate, keď teraz si to povedal, boli sme dole pozrieť hlavne kvôli tomu, že ja som minil nejaké veci na Monstri Bogu. A tiež sa vraví slovo, dalo slovo a nejako tak to tam dopadlo. No, Martin, ty si to tam nejako poobvolával, poobjednával. Viem, že ty tam nemáš ani úplne sériovú spúšť, ty máš tuším... Nie, je odladená. Je odladená. Je odladená oproti bežnému predaju. Za čo si samozrejme výrobca niečo navýšil na cene, ale vôbec mi to nevadí, spravili to tam priamo na mieste. Takže je to priamo od originálu výrobcu, nie že to niekto zalešťoval v garáži a tak podobne, ako poznáme. A ja som s ňou veľmi spokojný. Určite dnes, môžem povedať, veľmi presná s tým kolimátorom, naozaj na 20, na 25 metrov, na 30 by som povedal, čo sme dneska strieľali, veľmi presne. Mm-hmm. Výborne sa som strieľal, dobre sa správa. Oproti napríklad USP-čku, to ide z ruky vyskočiť. To je pekne, pri streľbe je v podstate uložená do dlane. Čiže veľmi dobré správanie pri streľbe. Takisto toto musím potvrdiť. Mám doma niekoľko zbraní, Martin takisto. Napriek tomu, že tá tzv. P1 je nejaká taká kompaktná, aby sme si to vedeli predstaviť, v podstate je to veľkosť nejakej Glocka 19. Myslím si, že tie rozmery sú... Nemáme tu na zrovnanie. V podstate vloka máme tu len... Máme vlastne môjho vloka. Áno, môžeš dať. To je vlastne full size, ešte dokonca s predĺženou. Ja mám vloka 45 a tým pádom v podstate je to 19 vlok na vrchu, čiže môžete si to pozrieť, aký by bol vlok 19, teda bez toho závitu vpredu. A prepáč, ospravedlňujem sa, áno. Nič.
Takže v podstate na tú dĺžku je to plus minus to isté. Zbraň príjemná na nosenie. Zbraň je naozaj príjemná na nosenie a čo sa týka strieľania v raných sedimi a hlavne Martin má od GPčka 22, ja mám takisto 22, máme s toho nastrieľané nehorázne tisícky výstrelov a tým pádom táto zbraň je trošičku, tak by som to povedal, predurčená do tých našich rúk, lebo máme to namátané, máme to v tých rukách už za tie roky, už po tisíckach výstrelov. A pokiaľ máme rovnakú rukoveď, alebo teda rovnaké chrbty, tá ergonomia je úplne totožná, takže naozaj dá sa svojím spôsobom natrénovať niečo aj s 22, po prípade zároveň s P1, keďže je to v 9 Luger. Ja to ešte doplním, aspoň podľa videí, ktoré sme robili, určite viete, že ja nemám osobne rád Stryker. Preto si vyberám vždycky zbraň v podstate s kladivom. UGPčkami, jedna vec, čo mi tam chýba, je dekoker, ktorý by som ocenil, keby bol, není, nevadí, zvyknete si na to. Treba to mať samozrejme v hlave, ja som predtým na pištoli mal dekoker, takže som bol na to zvyknutý. Čiže je to klasika SADA, výhoda je v tom, že má to ako UGPček býva poistku manuálnu. Hej, dá sa na bezpečnostný ozub kladivo, dá sa nosiť s nábojom v komore v pohode, je to istejšie ako napríklad ja osobne Glock. Nabitý som nikdy nenosil. Vlastne to... Ani mojho by si nenosil. S tvojou spúšťou nie. Ešte jedna taká malinká drobnosť, čo by som chcel povedať k tomu GPčku. Páčia sa mi napríklad na tom, že ten cieľník je kovový na tom. To znamená, pokiaľ niekto trénuje viacej na obranu, viacej na taktiku, že nemá problém to naťahovať desi o nejaké topánky a kidexové púzdra a podobné veci, nemusí sa báť, že to vylomí. Ďalšia vec, čo sa týka mieridiel, není problém klasické bodky alebo nejaká svetlovodná mucha na tom. Není problém na to ponahádzovať prakticky čokoľvek. Výrobca to poskytuje, není to žiaden nejaký aftermarket, že treba osloviť nejakú tretiu stranu, dávať niečo puškárovi, oriezať a dopilovávať a tomu podobné. A myslím si, že pokiaľ človek má trošku chuť, fantáziu a pohrabe sa v tých katalógoch od GPčka, tak není problém obvolať firmu a povedať im, viete čo, chcem toto, chcem na to toto a toto. Oni to proste nejako poskladajú. A človek si to tam ide na jedenkrát vyzdvihnúť, nemá s tým žiaden problém, nepotrebuje nikde behať. Toto je veľká výhoda. Je to slovenský výrobca, je to u nás doma. Dá sa povedať, že cez kopec z ktorejkoľvek strany republiky tam není problém dojsť. Takže naozaj tá zbraň sa dá prispôsobiť, by som tak povedal, pre každého. A vzhľadom k tomu, že sa dajú meniť aj napríklad chrbáty a tomu podobné veci, tak by som si dovolil tvrdiť, že možno aj do každej ruky. Hej, veľký chlap, mladá žena. Alebo... Určite, máme skúsenosti ešte s takouto istou verziou s pieskovou. Tu zobral tiež jeden náš veľmi dobrý kamarát, Martin Čau. Ahoj, Maťo. A tiež som veľmi spokojný, on zatiaľ, myslím, ešte nemá kolím nahodený, uvažuje o ňom, určite svietidlo. A ako Peter hovorí, je obrovská výhoda, že je to slovenský výrobca, všetko sa tu dá na to zohnať, na nič sa, dovolím si tvrdiť, že nečaká. Áno. Porovnať s inými značkami. Po mojej poslednej skúsenosti s jednou firmou, kde došlo k nejakej reklamácii a naťahovali sme sa pol roka, tak keď som potreboval niečo v GPčku, tak sa zdvihol telefón a bolo to vybavené za 3 minúty. Takže vravím, náhradné diely na dopozhania, čokoľvek, je to veľká výhoda. A podľa toho, keď sa človek trochu aj pozrie na tú zbraň, tak je vidno, že čiastočne túto tie rohy, že sú nejakým nejako zaleštené. Je to aj kvôli tomu, že tá zbraň je nosená. To zdôrazňujem, nie je to nejaká trezorovka, Martinu nosí. Frame majú možno rok, možno plus minus 10-11 mesiacov. Nikde není vidno žiadna líška, nikde není vidno ni žiadne zahrdzavenie, alebo že by to čiernenie od niekiaľ odchádzalo dole. Nikde není vidno ani okolo nejakých kolíkov, nejaká hrdza. Pokiaľ je to na tele, pokiaľ je to priložené od rána do večera, človek sa spotí, oprší. Ja sa dokonca čudujem niektorým ľuďom, ktorí riešia nejaké líšky na zbraní a či je pod agresívny alebo není agresívny a podobné nezmyselné otázky. Ako keď sa to tam objaví, pôjdem do GPčka, tam mi to opravia alebo vymenia a ako neriešim takéto otázky, záležitosti, čo by ma malo vôbec prečo sa tým zaoberať. Ale vravím, aspoň mi vidno, že tá povrchovka drží, čo je veľmi dôležité. Oproti niektorým nemenovaným zbrojovkám, ktoré za posledné mesiace alebo roky vychrlili určité veci, ktoré sú naozaj viac menej na smiech. Ale hovorím,
táto 5-jednotka je zase po dlhej dobe nejaká zbraň, ktorá nejakým spôsobom ma chytila za srdiečko, a keď to vidím takto pekne vyskladané aj s tým svetlom, aj keď uznávam, že zrovna by som zobral si to svetlo kratšie, by mi končilo niekde tu. S nejakým svetlom a po prípade možno, že aj s týmto istým kolimátorom, ako za mňa fakt super. Áno, čo sa týka toho svetla, trošku mi vadilo, že je dlhšie, v podstate to dosahuje veľkosť cez full size. Problém sa však vznikol ten, že rovnaká baterka s rovnakým výkonom bola o stovky euro drahšia. To je pravda. To je pravda. Bavíme sa o Streamlite, TLR 7, kde má v podstate, ani nemá taký výkon ako táto, ale stojí niekde okolo, do 600 eur, myslím dnes. Mm-hmm. Takže toto bolo štvrtina ceny. Zase musíš to zobrať aj z druhej strany, pokiaľ by si mal niekde výšku hobita, že máš meter na výšku 20 kg, tak to nemáš kde schovať. S tvojou výškou a váhou to schováš úplne bez problémov, takže u teba tu už nejaké 2-3 centiaky vpredu nejako moc nehrali rolu, čo je veľká výhoda u teba, takisto aj u mňa. So správnym váhostavom dokážeme schovať úplne čokoľvek. Áno, preto vždy hovoríme, že zbranie treba v podstate vyberať na základe toho, ako vyzerám. Hm. Akú mám stavbu tela, samozrejme 40 kg žena si nekúpi Glocka 17, tu nebude mať kde dať proste, napríklad, hej. Myslím si, že kto na tým uvažuje, nemusí sa báť. Za mňa skvelá. Určite P1, odporúčam aj. A po dnešnom dni a po dnešnom strieľaní musím povedať super. Takže díky, čaute. Čaute.